Konkurenciou bude prvá B trieda. Budú súťažiť, ktorá trieda bude lepšia. Pani učiteľka triedna magistra Vladimíra Šajtrochová a títo žiaci. Argaláš Matúš. Babicová Michaela. Galoš Šimon. Ivák Erik. Mrbová Pavlína. Šubala Oliver. Kutná Terézia. Lopajová Lenka. Matejková Terézia. Máliková Kristína. Polok Anton. Pušková Mária. Roštíková Lívia. Stavba Tadeáš. A Závorec Juraj Zachariáš. Dúfam, že sme na nikoho nezabudli, tak to je naša prvá B trieda, môžeme jej začať.